Mikrovlnka je v polovici domácností na svete a zároveň patrí medzi najviac nepochopené spotrebiče vôbec. A to nie preto, že je zlá, ale preto, lebo málo kto vie, čo naozaj robí s jedlom. A keď niečomu nerozumieme, začneme sa toho báť. Keď som hľadal nejaké vedecké práce o tom, že mikrovlnka teda môže byť problém, narazil som na štúdiu z roku 2014 z Egypta, ktorá mala názov Impact of Microwave Heated Food on Health, teda v preklade vplyv mikrovlnne zohrievaného jedla na zdravie. Autori v nej opisujú experiment, v ktorom krmili v laboratóriu myši 3-krát denne mikrovlne zohrievaným jedlom a to bolo zohrievané vždy až po dobu 10 minút. Tento experiment trval až 2 mesiace. Následne analyzovali krvné parametre, biochemické ukazovatele pečene a mikroskopickú štruktúru pečeňového tkaniva a potom ich porovnávali s ich kontrolnou skupinou. Na základe nameraných zmien autori dospievajú k záveru, že mikrovlne ohrievané jedlo malo u myší nepriaznivý vplyv na pečeň a oxidačný stres. 3 razy denne, 8 týždňov a stále mikrovlne zohrievané jedlo. No a to je režim, ktorý sa len málo podobá bežnej ľudskej praxi a kľúčové je aj to, či mali obe skupiny rovnakú stravu, rovnaké skladovanie, rovnaký kalorický príjem a podobne. No a časť podobných štúdií vychádza v časopisoch, ktoré nemajú reputáciu vedeckých žurnálov. A okolo takýchto podobných vydavateľov sa dlhodobo vedú diskusie o kvalite a pravdivosti ich recenzného procesu. Avšak to neznamená, že výsledky nie sú pravdivé, ale to, že ich treba brať ako hypotézu. Teda nie ako verdikt, ale ako ďalšiu dátovú jednotku a môžeme s ňou pracovať ďalej. Je tu jedno slovo, ktoré to všetko komplikuje a to slovo je radiácia. Keď sa povie slovo radiácia, tak väčšina ľudí si predstaví jadrové havárie, rentgen a rôzne podobné katastrofy. Lenže tu je prvý zásadný fakt. Radiácia je len iné slovo pre žiarenie. A žiarenie je všade okolo nás. Svetlo, ktoré dopadá na tvoju tvár a taktiež teplo z radiátora je žiarenie. Tiež rádio, Wi-Fi a signál z tvojho mobilného telefónu. No a všetky tieto veci patria do jednej skupiny elektromagnetického žiarenia. A teda nie sú nebezpečné, pretože sú, ale preto, koľko energie nesú. Keď hovoríme o elektromagnetickom žiarení, tak v skutočnosti hovoríme o prenose energie priestorom. Konkrétne o vlnení elektromagnetického poľa. Toto žiarenie zahŕňa celé elektromagnetické spektrum. Od gamma a rentgenového žiarenia cez ultrafialové, viditeľné svetlo, infračervené žiarenie, mikrovlny až po rádiové vlny. Všetky sa šíria rovnakou maximálnou rýchlosťou, a to je rýchlosť svetla, ktorá je vo vákuu približne 300 000 km za sekundu a podľa fyziky ide o najvyššiu možnú rýchlosť vo vesmíre. Ľudské oko pritom vidí iba veľmi úzky úsek tohto celého spektra a to je práve to viditeľné svetlo. A všetko ostatné žiarenie je pre nás neviditeľné, hoci má aj reálne účinky. Na mikroskopickej úrovni sa energia elektromagnetického žiarenia prenáša v kvantách a tieto kvantá nazývame fotóny. A práve energia týchto fotónov rozhoduje o tom, či žiarenie je ionizujúce alebo neionizujúce. Tu prichádza kľúčový rozdiel. Ono, ionizujúce žiarenie má dostatok energie na to, aby vyrazilo elektróny z atómov a narušilo ich štruktúru. A potenciálne poškodilo DNA. Sem patrí práve rentgen, gamma žiarenie a časť UV spektra. A ako si môžete všimnúť, mikrovlny sem nepatria. Sú teda neionizujúce, nedokážu meniť štruktúru látok a taktiež dokážu len prenášať energiu ako pohyb alebo teplo. So you don't have to worry about it. It's not doing anything to it. It's not sucking any nutrients out or adding any nuclear radiation? Correct. Okay. It has nothing to do with radiation in the normal sense other than electromagnetic radiation. It's already light from the bulbs. We tend to use radiation in the context of stuff that would hurt you. So that would be radiation of high enough energy to hurt you, and microwaves are not in that category. Mikrovlnná rúra pracuje s frekvenciou 2,45 GHz a tieto vlny interagujú najmä s molekulami vody, tukov a cukrov. Rýchlo sa meniace elektrické pole núti molekuly neustále sa otáčať tam a späť
pretože sa pole mení miliardy krát za sekundu. Molekuly to nestíhajú robiť plynulo. Narážajú do seba, vzniká odpor a časť energie sa mení teda na teplo. No a tento proces sa nazýva dielektrické ohrievanie. Teplo teda vzniká priamo v jedle a nie na panvici, ako pri iných typoch ohrievania. No a otázka znie, keď mikrovlnka rozkmitá teda vodu v jedle, nerozkmitá aj vodu vo mne? A odpoveď je áno, rozkmitá. Ale práve na to je navrhnutá táto kovová klietka a tým pádom tieto mikrovlny nemôžu uniknúť vo veľkom množstve z tejto klietky a nemôžu poškodiť a spôsobiť popaleniny na tvojom tele. Základom je teda oceľová skrinka, ktorá zároveň slúži ako ohrievací priestor a ochranný obal. Mikrovlny do nej vytvára magnetrón a jedlo sa otáča na sklenenom tanieri, aby zohrievalo rovnomerne. Kľúčovým bezpečnostným prvkom sú tieto dvierka a ich priehľadná časť obsahuje kovovú sieťku s otvorom menším než vlnová dĺžka mikrovln. Takže svetlo cez ňu prejde, ale mikrovlny nie. Ak dvierka nie sú správne zatvorené, bezpečnostné poistky zabránia spusteniu magnetronu. Magnetrón pracuje vždy s rovnakým výkonom a regulácia výkonu prebieha jeho zapínaním a vypínaním v intervaloch. Mikrovlny sa vo vnútri odrážajú od stieň, pohlcujú jedlom a menia sa na teplo. A pri otvorení dvierok žiarenie okamžite zaniká. Inými slovami, mikrovlnka nie je žiadny vysielač do priestoru, ale je to systém navrhnutý na to, aby všetká energia zostala vo vnútri. Avšak nie úplne všetka. Ja sám som bol prekvapený, že to tak nie je. Naozaj z mikrovlnky unikajú teda nejaké mikrovlny a existujú na to presné limity, koľko ich môže teda uniknúť. Organizácia VHO to zhrnula jednoducho. A to tak, že mikrovlnky, ktoré spĺňajú normy, nie sú pre zdravie nebezpečné. Ionizujúce a neionizujúce žiarenie môžu oba ublížiť. To je podstatné si uvedomiť. Avšak odlišným spôsobom. Ionizujúce žiarenie, ako je teda rentgen a gamma žiarenie, sú ako veľmi ostrý nôž, že už malá dávka skrátka dokáže vyraziť elektróny a poškodiť DNA. No a práve preto v malej, presne kontrolovanej dávke používa sa v medicíne rentgen a ostatné tieto zariadenia, no vo veľkej je určite nebezpečné. A neionizujúce žiarenie, teda svetlo, teplo, mikrovlny, rádio, je skôr ako fén. Sám o sebe nič nepoškodzuje chemicky, ale keď ho zapneme na plný výkon, tak nás môže popáliť. Preto môže silné slnko spôsobiť úpal a infračervené svetlo popáleniny. Pointa je jednoduchá. Ionizujúce žiarenie teda škodí tým, čo robí molekulám, a neionizujúce žiarenie škodí tým, koľko tepla a energie dá do tkanív. Neionizujúce žiarenie nerobí jedlo radioaktívnym. Mikrovlny existujú len počas prevádzky a pri kontakte s jedlom sa zmenia na teplo. Je to niečo podobné, ako keď svietiš lampou na stôl a keď tú lampu vypneš, tak stôl ti nezačne svietiť naspäť. No a čo živiny? Ostanú teda v jedle? Tepelné spracovanie mení jedlo vždy. No a výskumy ukazujú, že mikrovlnka môže byť práve pri zachovaní vitamínov a ďalších nutrientov v jedle šetrná. A to práve preto, že sa tam nemusí používať tak veľa vody a taktiež pre krátky čas ohrievania. Zoznamy typu 10 dôvodov, prečo máš vyhodiť svoju mikrovlnku, zniejú síce sebavedomo, ale pracujú viac s pocitom než s faktami. Tvrdenia o poškodení mozgu, rakovine a ostatných vážnych ochoreniach spojené s použitím mikrovlnky sú mimoriadne vážne a práve preto by mali byť aj tak brané a mali by byť podložené dostatočnými dôkazmi. No a keď sa pozrieme na veľké organizácie ako je VHO, FDA a ostatné, tak ich pohľad na rizika je o mnoho triezvejší. Skutočné riziká, ktoré skôr stoja za pozornosť, sú práve tieto. Napríklad nerovnomerne ohriatie jedla alebo aj prehriatie vody, čo môže spôsobiť, že ako náhle ty si dáš nejakú vodu do mikrovlnky, ona môže dosiahnuť nejaký bod varu alebo tesne teda pod ním a bude veľmi horúca. A ty keď následne vyberieš z mikrovlnky túto vodu a dáš do nej napríklad sáčok čaju a podobne, tak ono ti to vybuchne do tváre, lebo zrazu tá voda zovrie. Taktiež je problém kov v mikrovlnke. V kove vznikajú veľmi silné elektrické prúdy, keď je vystavený tomuto žiareniu z mikrovlnky
A hlavne sa jedná teda o hrany týchto kovov. Keby som teda položil plátok nejakého kovu do mikrovlnky, tak pravdepodobne sa nič nestane, aj keď to tam budem zohrievať. Avšak, keď by som ho už pokrčil, ako demonstruje práve tento youtuber v tomto videu, tak vidíme, že kovový obal začína horieť. No a taktiež to demonstroval MrBeast práve v tomto videu, kde dal mikrovlnku do mikrovlnky. Je potrebné si teda dávať pozor aj na taniere so zlatými okrajmi a nedávať ich do mikrovlnky. Ďalším problémom sú nevhodné plasty. Nie každý plast je určený na mikrovlnný ohrev. Niektoré obaly sa môžu pri zahriati deformovať alebo uvoľňovať chemické látky do jedla. Plast jednoducho nie je navrhnutý na vysoké teploty. A posledným teda rizikovým faktorom sú práve nejakým spôsobom poškodené dvere mikrovlnnej rúry. V tomto prípade určite nehraj hrdinu a nesnaž sa to opraviť sám, ale vyhľadaj profesionálny servis, ktorý ti tieto dvierka opraví, keďže v prípade zlého tesnenia a dovierania dvierok môžu teda unikať mikrovlny a ochranný systém nemusí fungovať správne. A tieto príklady, ako je mikrovlnka škodlivá, sú síce nudné, ale pravdivé. But people are afraid of microwaves. The one thing that they're afraid of. It's not that they're afraid of microwaves, that they're afraid of things they don't understand. Takže je mikrovlnka škodlivá? Ak je technický stav mikrovlnnej rúry v poriadku, tak nemáme dostatočné dôkazy o tom, že by bola nejakým tichým zabijakom alebo že by mala nejaké skryté zdravotné riziko. To však neznamená, že sa nemáme pýtať. Znamená to, že správna otázka nie je, čoho sa mám báť, ale čomu ešte potrebujem porozumieť. Volám sa Eliáš Kurek a chcem tomu rozumieť. Ak sa ti toto video páčilo, daj like a odber, napíš do komentára, čomu chceš rozumieť ty.